OK, takže čau Mirko, vítame ťa u nás. Vrátil si sa prednedávnom minulý piatok z Thajska, z kempu, z Phuketu. Trénoval som v Thajsku, v Tiger Gyme na poloostrove Phuket. Trénovalo sa tam dobre, tvrdo, kvalitne. Boli tam dobrí sparring partneri, boli tam niektorí UFC zápasníci, čo bol môj sen, sa vždycky dostať do Thajska. Sa mi to vyplnilo, vďaka niektorým mojim sponzorom, ktorí mi v tom pomohli po výhre titulu GCF. A za čo im ďakujem veľa. A vieš čo zaujímalo? Jak si sa ty dostal k tomu Kalimu? Viem, že po titulu GCF hneď si bol aj v klipe jeho, že to ľudia zdieľali, pozerali to. To by ma zaujímalo, že k nemu, jak si sa dostal, to je také nezvyčajné. No vlastne k tomuto ma dostal ten môj kamarát Jeffrey, lebo on mal kamaráta Kaliho a Kali hovoril, že by chcel pomôcť nejakému takémuto chalanovi, ktoré to potrebuje, a tak si ma vytipoval, tak si ma vybral a sme natáčali ten klip a ja som vravil, že ma čaká zápas o titul, o opasok. Tak som povedal, že nech to nedá von dovtedy, dokým nevyhrám. Som mu to slúbil, že vlastne on to chcel na ten istý deň, ako mám zápas. Ja som povedal, nech počká deň, lebo že príjem domov s opaskom. Takto to vzniklo. Čiže ten titul som musel vyhrať. Musel som vyhrať, než by ten klip nevyšiel. Aby si bol v klipe. Jak si sa ty dostal do Octagonu a k Iliovi celkovo, lebo viem, že ty nie si z Bratislavy, nie? Ako bola tá cesta tvoja k Iliovi? Bolo to dosť zlhavé, no. Tak ja som začínal v Turčianskych Tepliciach, kde som trénoval tak, ako s chalanmi sme trénovali, ale pracoval som v Rakúsku, takže tam som trénoval Thai box, nejaké 2 roky alebo tak nejak. Potom Tepličania začali chodiť do Žiliny, do Minotauru, kde trénoval Janota, takže tam som sa ako celkom do MMA začal angažovať. A potom priateľka študovala v Nitre, tak som tam sa presťahoval do Nitry, sme šli spolu a ja som začal najprv u Matejku trénovať kickbox, ale začal som zápasiť v MMA, čo som aj prehral nejaké tie zápasy kvôli tomu, a potom som začal u Soboliča v podstate sa venovať MMA. A pred môjim posledným zápasom v MMA, potom to som aj s Keďuchom mal, tak som sa začal pripravovať u Iliu a zistil som, že tie tréningy mi dávajú trošku viac, že boli viac zamerané na MMA a nie len na jiu-jitsu ako. Tak tam som sa ja najviac videl v tých tréningoch Iliových. Vedel ma tak lepšie pripraviť na to. U Soboliča to bolo lepšie na zem, čisto na zem, na jiu-jitsu tam má veľmi dobré podľa na Slovensku z najlepších trénerov. Sobolič, Gracie Bara, Pitbull Nitra a MMA najlepšie asi v Bratislave. A Ilia má už aj nejaké výsledky, že vytrénoval Attilu, Buchingera. A myslím si, že aj mňa trochu prechoval. No, rozmýšľal som nad tým, že by som tiež niekedy chcel vyskúšať tú 66-ku. Lebo tá 70-ka sa mi dáva síce dosť ťažko, ale keď si to predstavím, že tú 66-ku by som určite tiež dokázal. A ma to dozaujalo, keď aj Conor McGregor si spravil titul v 66-ke a 70-ke, tak ja by som to tiež možno chcel vyskúšať. Či by sa to dalo. A nevravím, že práve v GCF-ku, ale lebo momentálne tam chalan z našej stajne. Ladbu nechystáš? Ešte nie. Nie? Ešte nie. Ty máš koľko? 25. 25? No, tak by si mohol, nie? No nie. A sme sa dohodli, takže ešte nejakých 5 rokov, nie? Čo? Nahrávame? Ešte nejaký titul KSV.
UFC a potom bude svadba? No, ja by som tak chcel, no, proste, neviem, proste také, že tú svadbu proste plánovať, keď človek nemá ani na to nie je moc dobre. Jasne. Proste radšej si počkám, nech si niečo nadobudnem týmto športom, dúfam, že si nadobudnem niečo a až potom by som chcel niečo také naplánovať. Potom bude rodina. Priateľkou som už dlho, sme veľa rokov, už sme takých 8 rokov. Už to neráte. Takže ja si myslím, že to je menej a priateľka stále si myslí, že to viac je. Strašne rýchlo to beží. Takže sledujte môj fanpage Miroslav Štrbák, kde si môžete pozrieť všetky videá a všetky novinky o mne. Ďakujem.